Čaute, ja som Killer Master, vítam vás u štvrtého videa Block Story a v tomto dieli by som chcel nájsť zimnú krajinu kvôli tomu, aby sme si vyrobili toho už snehuliaka a teraz som práve dostal vianočné stromy, neviem na čo sú, ale postavím ich sem. Koľko je ešte? 10. Ne. Dosť dlho sa ničia na to, aké sú. A stále mi píšte do komentárov, že jak mám pomenovať toho draka. Ešte ani jeden komentár som nedostal. A to vypadá z ďalky, ako keby to svietilo. Možno to aj svieti, ale v noci. Tak teraz musíme nájsť zimnú krajinu. Buď nájdem teraz zimnú krajinu, alebo nájdeme aspoň jedného bossa. Vodopád. Jedlo mám pri sebe, takže to je v poriadku. A odtiaľ mám nejaké unovia. Jaj. Alchemist. Koľko mám? Tak si jeden meč. Dobre. Tieto suroviny sú dosť dobré, lebo cez ne sa dá prechádzať a vypadá to, ako keby to tam malo byť, ale proste cez ne sa dá prechádzať a môžete ich mať niekedy ako dvere a nikto si to nemusí všimnúť a mať ich proste ako dvere. Je to dosť dobré, mne sa toho spáči. Tak najlepšie, keď si to nikto nevšimne, tak to tam máte úplne ako dobré. No a keď si to všimne, tak vám niekto tam behne. Takže je to aj dobré, ale je to aj zlé. Ale ja to skôr berem ako výhodu. Takže sme našli jaskyňu. Tam sú orečka. Aha, našli sme aj železo. Dobre, no. Aha, dobre. Zober si toto, ja to nechcem. A dám ti toto. Takto. A hotovo.
No to nie je iron. Môžete vidieť, je tu dosť uhlia. Aj keď v Blockstory je dosť na nič, že to uhlie sa využíva proste na inak, než v Minecrafte proste. V Minecrafte to máte, že jedno uhlie na 8 krát, ako môžete vypalovať 8 surovín a tuto to máte, že jedno uhlie na jednu surovinu. To sa mi tejto hre nepáči, ale však nevadí. Ja už pomaly nemám ani krompáč. A už by sme mohli nájsť prvého bossa. Aspoň nejaký úspech. To sú tie spavnery. Dobre. Tak ja by som išiel teraz takto, ty si hladný. Spider. Baby Goblin. Tak tu by mal byť už boss. Ja zoberiem tie spawnery. Neviem, ak by som mohol dať, aby som mal viac toho, aby som menej hľadoval, ešte to je jedno. Fú, ja vám chcem tak ukázať toho bossa, ale stále ho nevieme nájsť, neviem prečo. Kde by mohol byť? Mne sa až tak hlboko nechce, lebo to chce mať aspoň viac levelov, lebo hlbšie je Dark Boss, to je proste skeletón a to je taký veľký skeletón, možno niektorí poznáte, keď hráte Blockstory, niektorí ne. A je to proste taký hrozný skeletón, čo má asi 7000 života. A ja som ho zabil s mojim drakom, ale ledva. Tu už by mohol byť boss, áno, jak môžete vidieť. Tak tu máme Aragoga. Tak ahoj. Vidíte? Má tam lebku, jak som hovoril. Všetky bossovia majú vždy lebku. Ja idem mu pomôcť. Poďme. Menšie hladí. Nevadí, no poď. Už mi skoro odpadli života. Dobre. Najhoršie je, že ja mám lagy, to je ten problém. Je ťažšie sa mi útočí na ňo. Ale už mi pomáha aj drak.
zase. No už vyskočil. Teraz ma niekto iný hituje. Spider. Dobre. Je nado mňou. Tu, keď je nado mňou, mám výhodu ja. Kvôli tomu, že lebo na mňa nemôže zautočiť, ale ja áno. Zatím trošku vyššie. Práve sme dali bossa dole. A teraz dostanete achievement v buď combat alebo kreatíve, myslím, že combat. A tuto je Aragog. A teraz mám jeho spawner, práve. Buď si ho môžem vyrobiť, čo sa vyrába takto. Toto je hociaké proste potrebujete na to takú jednu vec, čo sa moc ťažko nezískava. Ja mám práve plný inventár. Takže by sme si to mohli nejak rozdeliť. Teraz neviem, čo práve urobiť, lebo sme v jaskyni a vedie sa dostať dosť ťažko. A aragogické vajíčko vám pomôže, aby ste mali viac lietadla, ako že lietadla. Proste, aby ste mohli lepšie lietať, ahoj. Ja mám o 4 levely viac, takže by som mohol si zvýšiť znova atak. Fú. Takže prvý boss za nami. Bývajú ich ešte veľa. A znova, teraz sa ako znova aktivovám, myslím. To je zase ten istý boss. On je proste niekde teraz. Neviem kde, ale znova sa respawnul. Takže keby ste si chceli levelnúť draka alebo tak buď budete v jaskyniach, alebo si pôjdete domov a vyrobiť. Ja som si mohol vyrobiť teleportačné blbosti, aby som aspoň mal menší priebeh. Ale dúfam, že teraz nájdem cestu domov. Ako nie cestu domov, ale aspoň no tak neviem, či sme takto išli, ale môžem to skúsiť. Tu ďalšie železo. Asi ich mám plný počet. Budem asi bez železa, ale nevadí. Lebo niekedy sa stane, že vám ho zoberie, niekedy vám to nechá. Dobre. Medveď. To je baby driver. Či? Ne. To je malý medveď. Dobre, neutoč dozadu, sa nepatrí. Potrebujem pomoc, lebo zabije, dobre. Chce slaniu? Tu máš. Ja už som jedol dosť. Fú, a toto. Neviem, dali sme konečne už prvého bossa. Chcel by som nájsť aj tamto. Ja už ani neviem, čo som chcel to práve že nájsť. Toto si práve, čo tam bolo, to si nevšimajte, to nič není. To sú také menšie ako keby bugy. Proste vypadá to hrozne, ale nie je to hrozné.
Ona to prežila s 0 životmi. Dobre. Aha, ty už si nájdený, dobré. To ja nie som najedený. Ahoj, bare gobliny. Keď viem dobre, tak by som sa mal dostať domov a ešte skúsim nájsť... Vlastne chcel som nájsť ten snežný bajón kvôli tomu, že aby som mal toho... jak sa volá? Proste toho sneholiaka. Lebo on je dosť dobrý, lebo on má proste... Hodže do nich tie gule snehové a práve sme našli, buď sme našli niečo, čo je blízko hydry, či nie hydrie, blízko šivy, čo nemám rád a na to potrebujem aspoň lepšie levely a práve sme to asi našli, takže, lebo tieto stromy sú práve že snežné, lenže oni sa môžu vyskytovať aj tam, keď ste blízko kde je džungla. To je na tomto najhoršie. Takže skúsim ísť ešte troška hore. Ne, my sme blízko šivy, lebo tieto domčeky viem. Dobre, zase môžeme ísť niekedy na budúce. Keď budeme mať už levelnúceho draka. Ale chcem nájsť ten snežný bajón ešte v tomto leveli. Či video, pardon. Aby sme urobili proste... A keď by som našiel ten snežný bajón, tak mi napíšte aj do popisku, jak by som mal pomenovať toho sneholiaka. Či nie do popisku, do komentárov, že ak by som mal pomenovať toho proste draka. Aj sneholiaka. A proste... Ja si vyberiem, ktorý bude najlepší. A teraz sa vraciam ako, myslím, že domov. Aspoň dúfam. A chcel by som nájsť vážne ten snežný bajón. Lebo tam môžeme nájsť aj no proste zimného dragona. Čo není boss, ale Wizard bude chcieť v nejakom leveli proste od vás jeho spawner a to je dosť horor získať spawner od nejakého takého draka. Ja som to ledva dal aj od normálneho draka ohnivého, čo sa vyskytuje v doloch, kde je Dark Boss, niekde je Aragog, to je ešte jaskyňa, ale počkajte. Tak teraz som zabludil. Alebo nezabludil, len som išiel. Ja neviem teraz vážne, kde som. No to či splním tú úlohu, keď mi zobere železo, čo mám s tebou robiť, ja som. Dobre, dobral si mi to železo. Jasné. Ne, nechal mi, aha. Takže mi zobral to železo. Ja som to aj čakal. A našli sme náš Ne, nenašli. No, pekne. Našiel som niečo iné. Ale môžem si toto aspoň odznačiť. Keby som to niekedy našiel. Dobre. Aha, dobre. Máme snežný bajón. Ja som vedel, že to ešte v tomto dieli nájdeme. Ak nájdem cestu teraz domov, tak by som
Ešte z toho vyrobiť tam toho... Viete čo, ja to strihnem a to tak